dnešnom videu sme chceli natočiť naše prepeličky. Máme ich 6 kusov a práve teraz nám po dlhej zime začali liahnuť prvé vajíčka. Keďže v zime majú dlhú prestávku, keď neliahnu, ale sú väčšinou zavreté tam v tej búdke. Tie dvierka sa zavrú, nemajú veľmi radi zimu, sú dosť na to náchylné. Vidieť, že v zime sa trasú od zimy, tam sú zabapučené v tom sene, tak sa ich snažíme nehať zavreté. A takto na jar, už keď je vonku teplejšie, tak až do jesene majú tu takýto výbeh vyrobený. Ukážeme vám, ako to vyzerá. Je to taká provizórna búdka. Hlavné je, aby bola zabezpečená zo spodku, lebo má najväčšieho nepriateľa potkana, ktorý sa proste prehrábe cez spodok. Museli sme tam vykopávať rýhu do zeme, tam sa dávali dlažba, kamene, aby sa tam nič k prepeličkám nedostalo. Samotné prepeličky sú veľmi plaché, ale nádherne spievajú. Takto to majú z dnuka. Nechcem ich veľmi vyplašiť. A zvonku, toto je zvonku, majú vyrobený taký tunel, také ihličie, pod ktoré sa môžu schovať, lebo sú veľmi plaché a radi sa schovávajú. No a hneď oproti prepeličkám máme sliepočky. Sliepočky iba 3 kusy momentálne. Tie si poväčšinou behajú po vonku. Tieto prepeličky máme z časti niektoré tak už 3 roky, niektoré 2 roky. Uvidíme, ako budú liahnuť tento rok. Vraj prepelice žijú len tak 2-3 roky. No tak som zvedavá, koľko tie naše požijú a koľko budú liahnuť. Máme ich vlastne prvýkrát, predtým sme nikdy prepelice nechovali. A momentálne je to veľmi obľúbené chovať prepeličky, lebo stále viac ľudí má alergie na slepačie vajcia. A pokiaľ niekto má doma záhradku, tak si môže dovoliť chovať aj prepeličky. Akorát, že väčšinou ich chovajú v takých tých malých klietkach a my sme ich chceli trošku mať aj vo výbehu. Keď už narastie tráva, tak im nasekám púpavové listy a tie veľmi radi žobu. Tie majú veľmi obľúbené. Kamoška prepelička s kamoškou, s sliepočkou. No a my sme ich kúpili kvôli tomu, že syn má alergiu. Počuli sme z viacerých strán, že prepeličie vajíčka sú veľmi zdravé aj pre diabetikov, aj pre ľudí, čo majú vysoký cholesterol, aj pre alergikov. A chceli sme to vyskúšať, ale neosvedčilo sa nám to. Nemôžem povedať, že by sme zaznamenali nejaký rozdiel v alergii. No, hlavne ich treba poriadne zabezpečiť takýmto pletivom, ktoré má maličké očká, aby sa cez to nič neprepchalo. A základy treba fakt spraviť tak, že vykopať tých 30-40 cm, možno aj viac, aby sa nič nemohlo podhrabať. Hlavne ten potkan. Tento skúšal u nás už veľakrát a už sa mu to aj podarilo.
O nejakú tú prepeličku sme už aj kvôli tomu prišli. Tak sme to museli potom ešte dolepšiť, vylepšiť. Teraz sú všetky poschovávané, lebo sú veľmi plaché, pravdepodobne povyliezajú, až keď odtiaľto odídem. A vtedy začnú aj pekne spievať. Ani ich tam nevidí, tak sú schované v tom sene, že ich tam ani nevidieť. Tak splývajú s prostredím, že ich niekedy ani nevidno, kde sú všade schované. Behu majú takéto konáriky, kadejaké, aby mali dosť možností na schovanie. A zároveň im tu svieti slniečko, kde sa môžu pekne opalovať.